Ako je možné, že sme jediný štát, kde sa ľudia musia povinne každých 7 dní testovať a akési momky alebo súkromní podnikatelia si z toho robia lukratívny, doslova neuveriteľný biznis. Ľudia sa musia 7 dní testovať a preukazovať sa testom pri každom vstupe do rôznych prevádzok, do rôznej práce. Jednoducho ani len nemôžu zarábať peniaze bez toho, aby tento test nemali. A v iných štátoch takéto opatrenie nie je a aj napriek tomu počet prípadov, počet úmrtí a počet ťažkých stavov ľudí, ktorí musia končiť v nemocniciach, je neporovnateľne na Slovensku horší. Ako sa to dá, pani ministerka, vysvetliť? Ja som sa to pýtal ministra zdravotníctva už dávno, keď sme minule predĺžovali núdzový stav. Čím je spôsobené to, že Slovenská republika je na tom tak zlé? Lebo ja keď sa na to pozriem laickými očami, lebo nie som zdravotník, a porovnám si, čo robia iné štáty a čo robí Slovenská republika, tak dôjdem jedine k tomu vysvetleniu, že všetky tieto okolité štáty pochopili, že taký neuveriteľne absurdný nápad, za kým prišiel Igor Matovič, a to celoplošné testovanie, ktorým nahnal milióny a milióny ľudí do ulic, kde sa stretli ľudia, ktorí by sa za iných okolností na takýchto miestach určite nestretli, kde ľudia, ktorí sa možno báli toho vírusu, ktorí možno majú predpoklady na to, aby mali ťažší zdravotný stav, alebo ťažší priebeh tohto ochorenia, sa tak stretli v záujme údajnej ochrany svojho zdravia, alebo im to povedali v televízii ľudia z vlády alebo z médií, s inými ľuďmi, ktorí možno nemajú žiadny ťažší priebeh, s ľuďmi, ktorí to možno vnímajú úplne inak, ktorým ten COVID v podstate funguje ako nejaká slabá chrípka. A títo ľudia sa práve tam nakazili a dnes spustili katastrofu, ktorú vidíme v zdravotníctve. Na začiatku roka 2020 pani ministerka Igor Matovič vystúpil a povedal, že máme pripravených 10 000 lôžok. 10 000 lôžok pre pacientov s covidom. Dnes máme 3500 alebo 3600 hospitalizovaných a nemocnice kolabujú. Kde je tých 10 000 lôžok? Kde je ten manažment nemocníc a kde sú tí lekári, ktorí sa o to mali starať a ten proces, ktorý mal byť pripravený na to, aby sme to zvládli? To sú vaše vlastné slova, ktoré neustále popierate. Argumentujete v tomto neuveriteľnom materiáli, že máme na Slovensku nebezpečnú britskú mutáciu, ktorá má už o 35 až 60% vyššiu smrtnosť. A ja sa pýtam úplne na rovinu, keď sa tu už hovoríme o tých dátach, odkiaľ máte tento údaj? Odkiaľ máte tento údaj, na základe akej štúdie, na základe akého výskumu sa došlo k tomu, že tento britský vírus má väčšiu smrtnosť ako ten predtým? Ja som to nikde nenašiel. Nikde to necitujete v tom materiáli, proste to tam dávate ako holý fakt. 35 až 60%, to sú zásadné čísla. A druhá vec, keď je to taká nebezpečná britská mutácia, tak prečo na tých britských ostrovoch všetci fungujú normálne? Prečo sú plné ulice britských miest? Prečo v Londýne chodia ľudia bez rúšok, plné trhy, veselo, po uliciach sa prechádzajú? Veď celé Slovensko videlo tie videá, ktoré zverejnil ten chalan z Anglicka, Dani Kolár, a videl, celé Slovensko malo možnosť vidieť, ako v tom Anglicku žijú normálne. Tak ako je to s tou britskou mutáciou? Tu ju máme, tu funguje, tu zabíja, tu je nebezpečná, a v Anglicku nie. Aj napriek tomu, že ju nazývame britská mutácia. Mňa toto celkom úprimne zaujíma, pretože považujem tieto veci za otvorené výmysly. Za otvorené výmysly, ktorými vy argumentujete preto, aby ste naďalej mohli upierať ľuďom základné ľudské práva a slobody. Aby nemohli chodiť von z domu, keď sa im zachce. Aby nemohli chodiť do prírody bez rúška, bez testu. Aby nemohli chodiť do práce, ak sa neotestujú. Aby nemuseli, alebo teda museli podporovať ten nechutný biznis tých tzv. Momiek. Lebo nič iné to nie je. 30 000 eur skoro na každú jednu momku mesačne, bez ohľadu na to, koľko testov urobí alebo neurobí. Na Slovensku ich máme viac ako 760. Koľko je to? 24 miliónov eur čisto ako nákladová položka na to, aby sme mohli prevádzkovať tieto mobilné odberové miesta? Koľko stojí celá tá logistika testov? Pán podpredseda, ja počkám, kým sa v klube Oľano trochu upokoja. Koľko páni z Oľano, lebo vás to samozrejme nezaujíma, lebo vy sa vysmievate ľuďom do tváre, lebo vám to je jedno, lebo väčšina z vás sú tu len na to, aby stlačali knoflíky. Koľko míňame na toto testovanie? Povedzte to ľuďom na rovinu. Koľko stoja tie momky? Koľko stoja tie obecné momky? Koľko stoja samotné testy? A koľko stojí celá tá logistika tejto operácie? 25 miliónov minimálne stoja len samotná réžia tých súkromných momiek. Minimálne 50 miliónov eur mesačne Slovenská republika dáva za testovanie. Koľko mohli tých 50 miliónov eur zlepšiť situáciu v nemocniciach? O koľko lepšie sme mohli zvládať túto situáciu? Koľko ľudských životov mohlo byť zachránených, keby ste neboli len na to, aby ste si robili biznis s týmito mobilnými odberovými miestami, ktoré sú nám na nič? Lebo sami dobre viete, že tie antigenové testy sú na nič. Lebo to povedal Igor Matovič, že by ich nedal ani svojmu psovi. Koľko ľudských životov sme mohli zachrániť, keby ste počúvali odborníkov?
a nie Igora Matoviča, ktorý si musel just presadiť to, čo on považoval za správne. Postavil sa na tlačovku a povedal, že keď krajinu riadil on, tak to tu bolo všetko v poriadku, a teraz odborníci všetko pokazili. Veď to môže hovoriť možno vám. Môže to hovoriť ľuďom, ktorí prešli lobotómiou, ale nie normálnym ľuďom. Všetci videli, čo sa dialo, všetci videli, ako odborníci prosili, zastavte to testovanie, nerobte to, nefunguje to. Argumentovali grafmi, štatistikami, číslami. Bolo mu to jedno. Musel si presadiť svoje. Tu ste argumentovali, Saskári, že posledné celoplošné testovanie. Klamali ste celému národu do očí. Možno ste vybavili, že posledné celoplošné testovanie a potom ste zaviedli ten systém momiek a pravidelný COVID-automat, úplne nezmysel, a ľudia sa musia testovať každý deň ďalej a celoplošné testovanie funguje. Nepretržite. Oklamali ste ich úplne všetkých. A hovoríte aj v tomto návrhu, že COVID-automat nejaké riešenie. Aké riešenie je, prosím vás, COVID-automat? Včera som čítal správu, že Nitriansky okres sa sťažuje, že majú 0,28% pozitivitu a sú v čiernej farbe. Vysvetlite mi to, pani ministerka, ako je to možné, keď ten COVID-automat funguje a robili ho odborníci. Kežmarská nemocnica, legendárny prípad, COVID-automat 90 hospitalizovaných, nemocnici 11. Kde sú tí hospitalizovaní? No nikto nevie. Celý ten váš COVID-automat, ktorý prípad nad 65 rokov ráta za 4 prípady, je absurdným výmyslom človeka, ktorý proste potreboval udržiavať túto zúfalú situáciu, potreboval núdzový stav, potreboval, aby naďalej mohol upierať ľuďom ich základné práva a slobody, a nefunguje pre riešenie situácie v ničom. Ale ten najzávažnejší, najhorší bod, ktorý tu uvádzate a ktorý pani ministerka včera poprela, ona ho sa poprela, pretože videla, že na internete sa okolo toho objavila veľká diskusia, ale môže nám klamať, koľko chce, je to tam jasne napísané, že dokiaľ nevytvoríte kolektívnu imunitu, za čo vy považujete 60 až 80% zaočkovanosť, tak dovtedy bude na Slovensku núdzový stav. Vážené dámy, vážení páni, toto môže napísať len chorý, zvrátený človek. Človek, ktorému vôbec nejde o slobodu ľudí, človek, ktorému nejde o to, aby mohli žiť normálny život, ale len človek, ktorému ide o to, aby si robil biznis a aby tým ľuďom mohol upierať tieto ich základné práva. Pretože hneď vetu potom sami priznávate, že vy ani neviete, nakoľko tie vakcíny vzhľadom na nové mutácie budú fungovať. Tak čo píšete? 60 až 80% zaočkovanosť, aby vytvorila kolektívnu imunitu, a hneď veta ďalej, ale my nevieme, či to vytvorí kolektívnu imunitu. Tak ja sa vás pýtam znovu, ste normálni? Poviete ľuďom, musíte sa zaočkovať viac ako 60%, aby sme mali imunitu, ale my nevieme, či to očkovanie prinesie tú imunitu, a na základe toho môžeme dospieť k tomu, že tu núdzový stav bude počas celého obdobia vašej vlády. Veď sa na to sami pozrite, vy to tam sami píšete. Človek vám ani nemusí ničo prifarbovať, človek vás nemusí urážať, človeku stačí, aby prečítal to, čo vy ste sami predložili poslancom Národnej rady. Veď to je tragédia. A vy sa tu rehotáte, jasné, rehotáte sa, ale máte istý príjem, ale choďte to povedať tým ľuďom, ktorým ničíte život. Choďte im povedať, že budete stále dookola predĺžovať núdzový stav a zrujnujete celý štát, zrujnujete životy našich detí, ktoré nemôžu chodiť do školy, zrujnujete ich podnikanie, zrujnujete príjmy celých ich rodín, a vy sa tu budete, poslanci Oľano, rehotať. Lebo o to vám ide, lebo vám je fajne. Ale tí ľuďom fajne nie je. A ak už majú na tieto vaše opatrenia pristúpiť, ak vám majú aspoň veriť, tak argumentujte niečím, čo môžeme považovať za racionálne. Ale nemôžete napísať, že potrebujete 60 až 80% zaočkovanosť z dôvodu kolektívnej imunity, a hneď ďalšia veta je, že ale to možno kolektívnu imunitu neprinesie. To znamená, že riešenie nemáte žiadne. Ale keď vidíme v celom svete, že už aj krajiny tretieho sveta zachraňujú omnoho viac životov ako my, vďaka tomu, že ľuďom, ktorí majú ťažký zdravotný stav alebo ťažký priebeh tohto ochorenia, nasadzujú včasnú liečbu vysokými dávkami vitamínov a ivermektínom, ktorý sa používa aj na Slovensku, v niektorých nemocniciach ho majú dostupný. Osobne som sedel na stretnutí s lekárom z Východoslovenského ústavu srdcových a cievnych chorôb, toho ústavu, kde vaša geniálna vláda so sektárskym ministrom zrušila špičkového riaditeľa s fantastickými hospodárskymi výsledkami, dala tam hutníka, celé osadenstvo nemocnice, celého toho zariadenia sa postavilo, vám to bolo jedno, lebo vás nezaujímajú názory ľudí, ktorí pracujú a zachraňujú životy, proste bude tak, ako si diktátorská vláda povedala. A tento lekár mi povedal, že osobne zachránil minimálne 20 životov tým, že tým ľuďom včasne nasadil ivermektín a pomohol im. Vymýšľam si tu, hej? Pán Ševčík, pôjdete so mnou zajtra do Košíc? Pôjdete so mnou zajtra do Košíc? Nekývajte rukou teraz ako majster sveta. Pôjdete so mnou zajtra do Košíc, keď mi tu ukazujete? Poďte so mnou zajtra za tým lekárom a vás tam donesiem.
A budete sa mu môcť povedať do očí, že si vymýšľa, že tým ľuďom nezachránil život, lebo toto ste vy, hyeny, ktoré sa vysmievajú, ktoré nepotrebujú ľuďom zachraňovať životy. Ja vám tu nepoviem jeho meno naschvál, ale donesiem vás zajtra, pán Pročko, za ním. Zajtra vás donesiem za ním. Áno, pán Pročko chce počuť meno lekára, aby zajtra mohol prísť Krajčí so svojou sektou a odvolať ho z jeho pozície. Poďte, pán Pročko, zajtra za mnou. Ale veď poďte so mnou zajtra. Poďte so mnou zajtra do Košic, pán Pročko. Ja vás odveziem kľudne. Nehambím sa, ja ho nechcem, aby ste mu zrujnovali život, jak ste ho zrujnovali mnohým iným. Poďte so mnou, pán Pročko, zajtra. Poďte so mnou, keď to je jedna pani povedala, poďte zajtra so mnou, pán Pročko. Pán poslanec Mazurek, pán poslanec Pročko, zachovajte pokoj. Ja vás poprosím, poprosím vás, pán Mazurek. Vystúpenie v parlamente nie je interaktívna záležitosť, že sa spoza pultu debatuje s poslancami. Pán poslanec má právo, aj keď dávať otázky, sú to jeho rečnícke otázky, na ktoré nemusíte odpovedať. Tak poprosím vás, počkajte si, prihláste sa prípadne faktickou poznámkou a môžete reagovať. Áno, nech sa páči. Pán poslanec Mazurek, môžete pokračovať. Lekári po celom Slovensku vám hovoria, že s tým Ivermectinom vedia o mnoho lepšie vyvážovať tento stav, vedia zachráňovať životy. Ono je to ťažké, keď máte v parlamente nepríčetného poslanca Jožka Pročka, ktorý zo seba robil cirkusanta celý život a teraz pokračuje v parlamente. Ale ja sa s tým nejak musím naučiť fungovať, veď už to funguje skoro rok a nejak sa tu znášame, všetci ho berieme takého, aký je nám ho ľúto. Môžeme ho trošku poľutovať, všeobecne sa pousmiať, možno trošku poplakať si nad tým, ako trpí celý svoj život, ale určite ho nemôžeme brať až tak vážne. A znovu, osobne som sedel s človekom, ktorý potvrdil, pán doktor iný Torok, taktiež tohto Východoslovenského ústavu, ktorý na teatri vystupoval. A na teatri vám v reportáži, nájdete si to, pán Pročko, aj keď možno viete, ako sa to robí, ale na teatri v reportáži, priamo v televízii povedal, že Ivermectinom zachraňujú život. Človek, ktorý programuje tieto umelé pľucné ventilácie. Pán Ševčík zase bude krútiť hlavou. To neviem, zapnite mu niekto notebook, dajte mu tam do Google Torok, Východoslovenský ústav srdcových cievnych chorôb, TA3. Tam osobne hovorí o tom, ako zachraňuje ľuďom životy. Ale vidíte, toto sú mentálne slabší jedinci v Národnej rade, ktorí skrátka sa smejú z toho, ako slovenskí lekári, rozumiete, oni sa tu rehotajú z toho, ako slovenskí lekári hovoria, že zachraňujú ľuďom životy a vďaka Ivermectinu, ktorý je nedostupný a ktorý vy neviete ľuďom zabezpečiť, oni sa tu z toho rehotajú. Taký je ich prístup k týmto pacientom, taký je ich prístup k ľuďom. Toto je to Oľano, strana, ktorá zbierala poslancov po chodníkoch a tak to aj dopadlo. Je to skrátka čistá katastrofa. Človek im tu povie priamo lekára, ktorý na teatri vystúpil a povedal im to priamo do očí, že vďaka Ivermectinu, ktorý nasadzujú týmto pacientom a vďaka špičkovej technológii pľucnej ventilácie, ktorú sami oni tam vyvinuli a ktorú on naprogramoval, vedia zachraňovať život, majú 85% výsledky a oni sa tu z toho rehotajú ako spomalení jedinci. A toto je presne, vážení občania, ktorí toto sledujete, stav Národnej rady. Čistá katastrofa a títo ľudia dnes riadia Slovensko a preto to tak vyzerá. A preto potrebujú núdzový stav, aby mohli zatýkať ľudí pred parlamentom, aby mohli rušiť protesty, aby mohli uberať ich občianske práva, aby sa nemohli jasne vyjadriť, že toho už bolo dosť. Že už skrátka nebudeme trpieť túto diktatúru. Vysmievajú sa zo všetkého, tu vám prídu s nejakými číslami o reprodukcii vírusu, o smrtnosti vírusu, veď to sú všetko nezmysly, veď oni tie čísla nemajú. Veď to povedal sám pán matematik Kollár, ako to bolo citované, že ani nevedia to číslo z tých údajov, ktoré dnes zbierajú, vypočítať, tak na základe čoho ho tam uvádzate. Keď ho nevedia matematici vypočítať, lebo nemajú vstupné údaje, na základe ktorých by to mohli vyhodnotiť. Ale vy sa tu zaštiťujete, ako tie čísla máte, ako ste si istí. Čistý nezmysel. Naozaj čistý nezmysel. A práve tento váš manažment tejto krízy, to, akým spôsobom pristupujete k týmto pacientom, to, ako špičkového lekára vymeníte za hutníka, to, ako riaditeľa Prešovskej nemocnice vymeníte za človeka, ktorý vyrába okná, do Popradu dáte penťáka. Stav v nemocnici katastrofálny, ľudia sa vzbúria, je vám to jedno, vás to nezaujíma. Dokonalý biznis s testami, stovky miliónov eur vyhodených von oknom. Keby vám trošku záležalo na tých ľuďoch, tak aspoň raz počúvate tých odborníkov. Aspoň raz počúvate tých ľudí z praxe. Aspoň raz prídete ku nim do ambulancie, spýtate sa ich, ako to funguje, čo pomáha, čo zabera. A keď vám tí ľudia, tí lekári, ktorí zachraňujú tie životy, povedia, Ivermectin pomáha, nezachráni všetkých, ale pomáha pri včasnom nasadení pacientom, ktorým sa začínajú zhoršovať príznaky,
tak môžete poslať vládny špeciál, sadnúť s ním a ísť, neviem, do Egypta, do Indie, kúpiť za 13 centov tabletku alebo koľko tam stoja, doviesť to tu a rozdať to tým ľuďom, aby to bolo dostupné v ambulantnej starostlivosti, aby to bolo dostupné pre pacientov v lekárniach, aby tí ľudia mohli túto liečbu používať, lebo je to liek, ktorý používame 40 rokov. A veľmi dobre vieme, aké má negatívne účinky a že sa dá používať ako prevencia. Potvrdili mi to tí lekári, ktorí to reálne berú celou svojou rodinou. Lekári berú konský Ivermectin, rozumiete, tú pastu pre kone, lebo tomu natoľko veria. Dávajú to svojej rodine a môžu vám to potvrdiť, stačí sa ísť iba opýtať. Lenže vy nemáte záujem o pravdu. Vy nemáte, a teraz som to aj videl úplne dokonale, vidí to celý národ. Vám nezáleží na tom, aby ste tým ľuďom pomohli. Vám nezáleží na tom, aby ste tú situáciu lepšie zvládli. A nezáleží vám už vonkoncom na tom, aby ľudia mohli žiť normálny život. Ste doslova do písmena hyeny. Fašistické kreatúry, ktoré Slovensko dohnali na úplné dno. Na úplné dno. A takto sa ďalej fungovať skrátka nedá. Takto sa ďalej fungovať skrátka nedá. Je to niečo neuveriteľné a ľudia na Slovensku si čoskoro zaslúžia tie predčasné voľby, aby sa vás mohli zbaviť. Aby sa vás mohli zbaviť, aby sa to tu mohlo celé otočiť a zmeniť. Pretože všetky tie životy, ktoré dnes naďalej strácame, lebo áno, platí, že pre druhú väčšinu ľudí ten COVID naozaj nie je nejak smrteľne nebezpečný. Buď to má príznaky ako chrípka, alebo možno slabšia chrípôčka. Ale je tu určitá skupina ľudí, možno 1-2% ľudí, ktorí môžu mať ťažší priebeh, naozaj veľmi ťažký a môžu skončiť v nemocnici. A keď sa ten COVID rozšíri medzi 1, 2, 3 milióny ľudí, tak to 1-2% sú už naraz obrovské čísla a môžu nastať problémy. A vaše celoplošné testovanie tomu geniálne pomohlo, najlepšie zo všetkých krajín na okolí. A dnes, namiesto toho, aby ste tým ľuďom pomáhali, tak sa im tu vysmievate priamo v parlamente.